Milé debatérky a debatéri, vážení hostia a hostky. Vítajte na finálovej debate Slovenskej debatnej ligy 2023-2024, ktorá sa koná v historickej budove Národnej rady Slovenskej republiky. V dnešnej debate sa stretnú dva najúspešnejšie tímy, ktoré sa svojou schopnosťou analyzovať a presvedčivo komunikovať dostali až do finále. Očakávame, že nám predvedú skvelé výkony a zaujímavé nápady, ktoré nás nútia zamyslieť sa a rozmýšľať kriticky. V tejto chvíli je mi cťou predstaviť vám tézu a dva tímy, ktoré sa tento rok pobijú o titul víťazného tímu 25. finále Slovenskej debatnej ligy. Téza, na ktorú budú najlepšie tímy tejto sezóny debatovať, znie: Slovensko by malo do roku 2027 dosiahnuť vyrovnaný rozpočet aj za cenu výrazného obmedzenia sociálnych istôt. V debate vystúpi na súhlasnej strane zmiešaný tím z Gymnázia Varšavská v Žiline a bilingválneho Gymnázia Milana Hodžu v Sučanoch v nasledujúcom zložení. Ako prvý rečník sa predstaví Taj Wiesner. Druhá reč súhlasného tímu bude prednesená Jakubom Horehájom. Súhlasnej strany uzavrie Andrej Šušov. Na nesúhlasnej strane sa taktiež predstaví zmiešaný tím z Varšavská v Žiline a bilingválneho Gymnázia Milana Hodžu v Sučanoch v zložení Barbora Svitková ako prvá rečníčka, Branislav Juhás ako druhý rečník a tretí predniesie Terézia Brišová. O tom, kto si dnes odniesie víťazný pohár, rozhodne 7-členný rozhodcovský panel, ktorého členovia a členky budú rozhodovať samostatne a výlučne na základe toho, čo v dnešnej debate odznie. Finálovému rozhodcovskému panelu v dnešnej debate predsedá Ivana Ivanová. Ďalej budú dnes debatu rozhodovať Martin Rožka, Ema Luisa Barilová, Katarína Kandríková, Jana Babicová, Jakub Andrej Filčák a Timofej Kožuchov. Tak. Po predstavení všetkých dôležitých aktérov a aktérok finálovej debaty mi ostáva už iba debatérom a debatérkam zaželať veľa šťastia a vám, milé publikum, príjemný zážitok. Týmto momentom oficiálne začínam finálovú debatu 25. ročníka Slovenskej debatnej ligy. Dnešnú debatu otvorí prvý súhlasný rečník Taj Wiesner, ktorého týmto pozývam k nášmu rečníckemu pultíku. Slovensko nie je krajina, ktorá by mala na svoje fungovanie mať deficit. Ekonomické indikátory, najmä súkromného sektora, sú dobré. Nezamestnanosť je blízko rekordného minima, platy rastú, inflácia padá, zvýšil sa výber DPH o 13% z roku 2022 na 2023. Prečo by mal teda takýto štát deficitný rozpočet? Slovensko má deficit kvôli neefektivite v mínaní verejných financií cez rôzne nepremyslené dotácie, sociálne transfery pomáhajúce vyššej a strednej triede a rozdávanie helikopterových peňazí. Sme najhorší v Európskej únii, čo sa týka udržateľnosti verejných financií. Prvá ratingová agentúra už stihla zmeniť výhľad pre Slovensko na negatívny. Takisto rating zmenila aj firma Traffic. Ak chceme predísť bankrotu a recesii, tancovanie na vrchole sopky sa musí skončiť. Poďme sa pozrieť na to, prečo by Slovensko do roku 2027 malo dosiahnuť vyrovnaný rozpočet aj za cenu výrazného obmedzenia sociálnych istôt. V mojej reči si odpovieme na 3 otázky. Za prvé, prečo toto riešenie je exkluzívne, za druhé, prečo je konsolidácia taká urgentná a za tretie, ako to bude vyzerať po roku 2027. No najprv model. Veľká väčšina neefektívnych výdavkov sú práve plošné a neadresné sociálne dávky. Dostáva ich úplne každý, no pre väčšinu nie sú esenciálne. Čo by sme teda zrušili? Bolo by to práve 13. dôchodky, rodinné prídavky, dotovanie energií, ale iba
pre ľudí, ktorí nie sú v hmotnej núdzi, skrátenie poberania rodičovského príspevku z 3 na 2 roky, posunutie veku do odchodu do dôchodku o 30 mesiacov, znížime daňový bonus na dieťa na štvrtinu a zrušíme rodičovský dôchodok. Väčšina z týchto zmien je zmena z plošného na adresné, čo znamená, že rodiny, ktoré sú naozaj v núdzi, dostanú to, čo potrebujú. Dokopy takto vieme ušetriť cca 7 miliard a 600 miliónov eur a to je teda takmer o 0,6 miliardy viacej, ako naozaj potrebujeme. A teda v prípade prebytkov vie štát podporiť z ušetrených peňazí ľudí v núdzi. Implementácia bude postupná, znižovanie dávok z roka na rok do ich novej podoby či úplného minima nastane v roku 2027. O tomto ale tá debata nie je. Jednoducho, okrem iného, my sme ochotní siahnuť aj na sociálne istoty pri konsolidačných opatreniach. Prvá otázka. Prečo je toto riešenie exkluzívne? Sociálne istoty sú, dámy a pani, jediná cesta, ako toto dosiahnuť, jediná cesta, ako vyrovnať štátny rozpočet. Prečo? Pretože to je taktiež jediná cesta k vyrovnaniu rozpočtu, ktorá nám trvalo nepoznačí ekonomiku. Prečo? Slovenské istoty sú nepremyslené, rozdávané ako helikopterové peniaze, ako nástroj politikmi toho sa dostať k moci. Preto ich tak strašne veľa, preto sú implementované rýchlo a často, dámy a pani, nedávajú zmysel. Druhá otázka. Prečo je konsolidácia taká urgentná? 2 lajery. Prvý, smerovanie dlhu. Pokiaľ nedojde k ráznej konsolidácii, štátny dlh začne dosahovať šialené vysoké úrovne. Už v roku 2029 dosiahne vyše 80% HDP, čo spôsobí rizikové prírážky v rozhraní minimálne 4 až 5%. Náklady na obsluhu dlhu sa strojnásobia, finančné trhy a ratingové agentúry nám stratia v nás dôveru a dajú nám horšie hodnotenie. To povedia aj ešte vyšším rizikovým prináškam. Čo to teda znamená? Kvôli týmto číslam nám investori prestávajú veriť, požičovajú nám za viac a jedného dňa nám prestanú veriť úplne. Bez opatrení do roku 2030 riziko defaultu alebo bankrotu bude 75%, kedy nás dokáže zachrániť už len Európska únia. Môžu nám teda požičať peniaze, ale podmienky pôžičky si budú určovať oni a, dámy a pani, toto dopadne katastrofálne. Tak ako v Grécku, kde sa dôchodky a platy zosekávali o 20%, bežná rodina nemohla dostať doktora, pretože inštitúcie nefungovali. Dámy a pani, 20 000 Grékov stratilo domov počas tejto krízy. 1/3 všetkých ľudí žila na hranici chudoby. Toto je katastrofálny scenár oproti našim 3 rokom konsolidácií, ako to bude vyzerať si u nás. Takže rodina nižšej strednej triedy nebude môcť teraz 3 roky ísť na dovolenku, nebudú si môcť kúpiť mäso 3-krát do týždňa. Ježiško na 3 roky ochamtivie a pravdepodobne to neznamená, že každý piatok bude rodič chodiť piť do krčmy s kamarátmi. Dámy a pani, my sme toto ochotní obetovať, poďme konsolidovať, obraťme sa chrbtom k gréckej ceste. Druhý dôvod. Druhý layer, kríza. Nielen zadlženie, aj potenciálne krízy na Slovensku sú dôvod, prečo musíme urgentne vyrovnať štátny rozpočet. V čase krízy potrebujeme mať vankuš na nečakané pády a výdavky, napríklad COVID kríza, počas ktorej sme už v prvých 2 mesiacoch karantény prišli o 4 miliardy eur. Ďalšie možné energetické krízy, vojna. Toto sú síce iba špekulácie, ale veľmi reálne špekulácie. Krízy v dnešnej dobe totiž prichádzajú v intervaloch každých 8 až 12 rokov. Viete, čo však určite nie je špekulácia, dámy a pani, demografická kríza a odliv mozgov. Slovensko má najväčší odliv mozgov v Európskej únii. Táto hodnota sa pohybuje okolo 30%, ešte predtým, ako bola veľká skupina nášho obyvateľstva sklamaná a odradená nedávnym politickým vývinom na Slovensku. Si to vieme povedať, že toto číslo bude len stúpať, lebo mladým ľuďom sa nepáči, ako to tu vyzerá, odchádzajú a nevracajú sa. Do tejto rovnice pridám novú premenu. Okrem obrovského odlivu mladých ľudí, ktorí dokážu zarábať napríklad aj na tie dôchodky, máme ešte aj druhú najstaršiu stárnúcu populáciu v Európe. V roku 2005 na dôchodok jedného dôchodcu pracovalo 6 ľudí a toto číslo sa do roku 2030 bude pohybovať okolo 3 ľudí. A to nerátame tento odliv mozgov. Obrovská časť populácie prechádza do postproduktívneho veku a jednoducho na dôchodcom nemá kto zarábať. V čase takejto krízy práve potrebujeme dôveru investorov, potrebujeme si požičať lacno. Terajšia vláda už teraz si požičiava z úspor na druhom pilieri a to znamená, že vláda nemá šancu získať peniaze na to, aby zaručila akékoľvek dôchodky budúcim generáciám. Skrátke, ľudia starnú, mladí odchádzajú, bude to už len horšie. To znamená, že už tieto kroky, ktoré navrhujeme, na ne už bolo včera neskoro. Takže teraz je najlepší čas, kedy aký bude na to, aby sme začali niečo meniť, začali konsolidovať. Ak druhá strana nič nespraví, bude to devastačné, no ale aj keby chceli spraviť niečo neskôr a postupnejšie, stále to bude neskoro, pretože menej ľudí pracuje, viacej ľudí potrebuje dôchodky, štát si viac potrebuje požičať, ale investori na menej veria. Ako to teda bude vyzerať? Skrátke, v momente, keď máme vyrovnaný rozpočet, štát dokáže splácať štátny dlh, nemusí sa viac zadlžovať. Investori nám budú požičiavať za nízke úroky, lebo vidia hospodársky zodpovednú krajinu. Dokážeme si teda požičiavať rýchlo a lacno. V prípade krízy máme vankuš na tieto výdavky. Ako to dopadne, aký je dopad na bežného človeka? Ja ako občan sa teraz nemusím strachovať krízy, nemusím si veľmi šetriť, lebo viem, že štát ma dokáže veľmi efektívne a rýchlo zachrániť. Mám väčšiu istotu vo svoj štát, vo mňa. Ja teraz ako mama s dieťaťom, ktorá rozmýšľa nad ďalším, sa ho nebojím mať, lebo verím, že náš štát je na tom dobre. Verím, že nepríde nejaká kríza, v ktorej by mi nedokázal pomôcť. Na druhej strane 10 000 nezamestnaných, tisícky ľudí bez domova a veľká časť ľudí na hranici chudoby. Dámy a pani, voľte prosím súhlasnú stranu.
Terézia Brišová. Takže ďakujem ti pekne aj za tvoju reč a chcem sa ťa opýtať, že zasiahne to teda tých občanov, keď im katneme sociálne dávky. Zasiahneme to, čo my to ale tvrdíme, že nebudú trpieť, pretože tieto sociálne dávky, ktoré my katujeme, sú dosť akože často práve nepotrebné pre nich. Je to niečo, čo si väčšina spoločnosti nepotrebuje na to, aby sa mali nejako v pohode. Ale je to súčasť ich príjmu momentálne. Áno. Dobre, ďalej sa ťa chcem opýtať, že čo robia s tými dávkami, keď ich dostanú? Míňajú ich na veci, ktoré nepotrebujú na to, aby sa mali akože že dostatočne dobre. Míňajú akože na nejaké veci navyše, čo my tvrdíme, že my sme ochotní tieto veci obetovať na tie 3 roky. Dobre, ďakujem. Ďalej sa ťa chcem opýtať, že či vy nejako vymažete dôchodcov na vašej strane, alebo tiež ich bude veľa aj u vás? No, bude ich stále veľa, čo my tvrdíme, že ak my nezačneme nič robiť, ľudia budú odchádzať ešte viacej, potom nebudeme mať kto zarába na tie dôchodky. Táto demografická kríza existuje už teraz, no čo my vám tvrdíme, že my potrebujeme mať vyrovnaný dlh na to, aby sme si vedeli efektívne požičiavať na splatenie tejto krízy. Ok, ďalej sa ťa chcem opýtať, že prečo by sme si požičiavali na splatenie tejto krízy, keď my teraz mimo krízy si môžeme zarobiť peniaze na to, aby sme mali z čoho zaplatiť tie dôchodky? V dnešnej dobe už terajšia vláda ťahá z druhého piliera, ktoré sú dôchodky našej generácie, majú byť odložené na našu generáciu. Oni už teraz berú peniaze z tohto druhého piliera na to, aby platili dôchodcom teraz. Čo my vám tvrdíme, my fakt si nemáme skadiaľ zobrať tie peniaze. Keď viac ľudí odíde z tejto krajiny, duplomne. OK, ďalej sa chcem opýtať, že ak chceme mať peniaze na tú krízu, tak opäť, že odkiaľ musíme mať tie príjmy? Nerozumiem ešte raz. Odkiaľ na vašej strane máte príjmy na to, aby vy ste zvládli tie krízy, čo prídu? No, tvrdím ti, že v momente, ako dosiahneme tento vyrovnaný rozpočet, čo sa mení, štát si vie požičiavať efektívnejšie, rýchlejšie a za menšie úroky. Znamená to, že nemusím zaplatiť teraz o 1/3 viacej, keď si niečo požičiam, iba kvôli tomu, že tam je 3% úrok. To znamená, že si viem rýchlejšie požičať, ľudia mi chcú požičať a potom viem dealovať s krízou. OK, takže ak to takto funguje, tak mi povedz, že prečo napríklad Belgicko, aj keď má akože väčší dlh, tak má lepší rating pre investorov ako Španielsko. Porovnáme si, že Belgicko má... OK, nie je to možno, že nie len kvôli tomu dlhu? Aj kvôli niečomu inému? Áno, akože, že... Ešte raz? Že ak má Belgicko lepší rating, ale aj väčší deficit ako Španielsko, tak nie je ten rating aj podľa niečoho iného ako iba podľa dlhu? OK, že tam nejde až tak o ten dlh, tam ide o to, ako my vieme akože s týmto dlhom pracovať. Hovorím ti, že oni tento dlh majú kvôli iným dôvodom ako my máme tento dlh aj kvôli tomu, že máme strašne veľa sociálnych istôt, ktoré nie sú potrebné. OK, ale akože, že ako vy chcete naštartovať ekonomiku, keď z nej zoberiete 7,5 miliardy, ktoré by ľudia mineli do ekonomiky? Ako chcete mať dobrú ekonomiku na vašej strane, keď zoberiete od vás 7,6 miliardy peňazí? Dobre, ja ti hovorím, že tieto miliardy sú fakt, že navyše, my stále akože, musí nám dokázať, ako by tá ekonomika stagnovala bez toho. Takže oni by sa iba vyparili, keď ich tým ľuďom vyplatíme. Nerozumiem. Okay. Ďakujeme obom rečníkom za krížový výsluch a nesúhlasnému tímu teraz ďalej plynie prípravný čas. Otvorí prvá rečníčka Barbora Svitková. Dámy a páni, spomalme. Spomalme, pretože nás naozaj nikto nenaháňa a tie dopady, ktoré priniesla druhá strana, vôbec nie sú také radikálne, ako hovorí. Hej, že poprvé Európska únia. Európska únia od nás vôbec nechce, aby sme napríklad nejako extrémne rýchlo konsolidovali. Hovoria nám, že 6-8 rokov konsolidujte to 1% HDP a jednoducho rozložte si tie opatrenia postupne. Hej, a že ani nemusíte dosiahnuť ten vyrovnaný rozpočet, pokiaľ budete udržateľní, pokiaľ budete mať ten deficit 2 HDP, tak je to v poriadku, my s týmto súhlasíme. Toto je to, čo zastávame. Zároveň po druhé tá demografická kríza, dámy a páni, nenechajte sa oklamať druhou stranou. To akože sa nestane, že príde zrazu 800 000 dôchodcov, takto sa tu zjaví. To je postupný proces, ako nám starne tá generácia. Tým pádom aj tie opatrenia môžu byť postupné. A po tretie, tí investori, v našom prvom argumente o stagnácii si dokážeme, že prečo sú tí investori na našej strane a potom sa pobavíme o tých sociálnych dávkach. Poďme rovno na tie podniky, hej, a na tú stagnáciu. Dámy a páni, naše podniky sú po krízach, hej, že ľudia kvôli covidu nechodili do tých reštaurácií, nechodili do tých kaviarní, kaderníci, pretože
pretože proste jednoducho nemohli. A 15 000 firiem a podnikov boli na pokraji krachu. Hej, zatvárali vo veľkom, prepúšťali vo veľkom. Že prečo sú pre nás tieto podniky tak strašne dôležité je, že oni tvoria 60% nášho HDP. Hej, zároveň zamestnávajú 70% zamestnancov. To sú tie podniky, ktoré točia tie peniažky u nás tej našej ekonomike a neposielajú tie auta niekam do zahraničia a zarábajú tam z toho. A zároveň sú to proste tie najzraniteľnejšie podniky, pretože ak ten jeden podnikateľ príde o 20% ľudí, ktorí proste mu prestanú chodiť do tej reštaurácie, tak jednoducho musí sa zamýšľať nad tým, že či bude zamestnávať toľko ľudí a že či vôbec bude akože pokračovať. Je, že my chceme, aby sa tieto podniky postavili na nohy a my hovoríme, že toto ESCO inherentne akože zhorší, lebo poprvé, ak zvýši nejaké dane, lebo jednoducho nemôžu skonsolidovať iba z tých sociálnych dávok, tak my ten obmedzený kapitál, čo má priemerná rodina, znížime, pretože majú väčšie výdavky na jedlo, na energie a tak ďalej. Zároveň akože akým zoberieme tie sociálne dávky, akým zoberieme tých 60 eur na deti, tak zasa im znižujeme ten kapitál, s ktorým oni môžu manipulovať. A zároveň akože ak znižíme tie štátne zákazky, alebo budeme šetriť, tak presne tí ľudia, akože, ktorí sú zamestnaní z toho, že poďte nám túto postaviť diaľnicu, tak akože prídu o ten príjem. Hej, a že keď majú ľudia menší kapitál, tak ľudia znižia aj dopyt po týchto produktoch alebo službách, ktoré nie sú presne životu dôležité, hej. Čiže nepôjdu do tej krčmy na tú kofolu alebo do tej reštaurácie na obed, pretože 54% Slovákov pri zhoršenej finančnej situácii, dámy a páni, šetrí práve na reštauráciách, na kinách a podobných akože inštitúciách. Hej, a že čomu to vedie je, že máme ako nižšiu produkciu, pravdepodobne aj nižšiu zamestnanosť, pretože tie podniky akože nemajú z čoho platiť tých zamestnancov a už určite nebudú zamestnávať nových ľudí. Prvý dopad, ale ten druhý dopad, dámy a páni, je, že čo pre nás, prečo je nás tá produkcia tak strašne dôležitá je, že schopnosť obsluhovať ten dlh, ktorý má druhá strana, sa meria v pomere dlh ku HDP. Čiže akože v preklade, že akú pravdepodobnosť má tá krajina splácať ten dlh. Ak máme veľa produktov, tak máme aj veľa príjmov a tým pádom vieme akože použiť tieto príjmy na splácenie toho dlhu. V tom momente sme pre ten trh dôveryhodní. A že sú dva spôsoby, ako môžeme znižovať akože tento pomer. Prvý je, že znížime dlh, čo robí druhá strana. Druhý je, že zvýšime to HDP. Hej? A že čo robí druhá strana je, že oni síce znížia ako ten dlh, ale oni zároveň znižujú aj to HDP, dámy a páni. A tým pádom, akože oni vôbec nie sú dôveryhodnejší pre tých investorov. Hej, a že tým pádom stále tam budú mať tie vysoké prírážky, tým pádom akože tie ich dopady, ktoré priniesli, vôbec neplatia. Hej, a že tým pádom a zároveň akože voči iným krajinám, ktoré jednoducho nebudú ako ekonomicky stagnovať, tak budeme vyzerať ako tí nedôveryhodní a tým pádom tým viac akože tí investori neprídu ku nám, ale niekam do Poľska, kde tá krajina jednoducho rastie ďalej. Dobre, poďme ďalej na tie sociálne dávky. A dámy a páni, áno, že my tu máme sociálne dávky, ktoré sú neadresné, hej, ale že my akože v roku 2022 sme zaznamenali 888 000 ľudí na pokraji chudoby, z čoho takmer 150 000 občanov malo príjem pod 441 eur, hej, a že ak chce súhlasná strana skonsolidovať, tak musí šetriť aj na týchto ľuďoch, lebo jednoducho inak im to nevíde, hej, a že ako operuje taká priemerná rodina na Slovensku, ktorá má, dajme tomu, akože že 900 eur, z toho 200 má sociálne dávky, dámy a páni, oni si musia zaplatiť energie 150 eur. Oni si musia zaplatiť transport 100 eur, jedlo 300 eur, pôžičky 300 eur, hej, že strašne veľa výdajov majú a že oni inherentne sú závislí aj na týchto dávkach, lebo im to častokrát ledva akože vedia sa zmestiť do toho rozpočtu a že na odkladanie im častokrát ani nezostane. Hej, a že akým zoberieme tie sociálne dávky na deti a tak ďalej, tak vtedy sa musia presne zamyslieť, že či pôjdu ku tomu zubárovi, alebo či pošlú to dieťa na krúžok. Ak vám toto nestačí ako dostatočná ako zraniteľnosť tejto skupiny, tak to sú presne častokrát tí ľudia, ktorí sú najviac zadlžení, pretože si musia požičať na ten telefón, na to auto, na tú telku. Takže my ešte, keď im zoberieme tých hoď aj 20 eur, tak ovplyvňujeme tú ich schopnosť splácať tieto dlhy, ale zároveň sú to presne tí ľudia, ktorí prídu o tú prácu, ak jednoducho štát prestane robiť zákazky a prestane ich volať, že poďte nám tu postaviť túto nemocnicu. Hej? A že druhá strana, akože samozrejme, že sa nám to ako oháňala tým, že akože oni budú pomáhať adresne týmto občanom, ale akože presne povedali, že sa budú odvíjať od tej výšky hmotnej núdze. A dámy a páni, poďme sa pozrieť na tú najväčšiu skupinu chudobných ľudí, ktorú máme na Slovensku, a to sú neúplné rodiny, čiže napríklad mamička s 3 deťmi. Hej, a že tam je tá hranica hmotnej núdze nastavená na 161 eur, dámy a páni. Hej, a že táto hranica je tak extrémne nízka, že aj ak akože tá rodina zarába, dáme tomu 400 eur, má príjmy 400 eur alebo 500-600 eur, aj tak sa ledva zmestia do toho ako rozpočtu, ktoré majú, tak druhá strana im inherentne zoberie peniažky, dámy a páni, inherentne akože im ublíži a tým pádom to je presne tá mamička, ktorá sa musí zamýšľať nad tým, že či si to dieťatko môže dovoliť nejaký ten kružok, či ho môže poslať ku zubárke, alebo jednoducho, že či musia začať šetriť na potrave, na ktorú už teraz má priemerne rodina 4,81. Hej, že akože toto je ten moment, kedy oni inherentne ubližujú týmto akože chudobným ľuďom, pretože my vôbec nie sme taká bohatá krajina, ako druhá strana tvrdí. Ďakujem.
Ďakujeme Barbore za úvodnú nesúhlasnú reč. Týmto momentom začína plynúť prípravný čas v súhlasnej strane. Krížový výsluh povedie za súhlasný tím Andrej Šušov. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne za tvoju reč. Ja sa ťa rovno spýtam, klarifikácia. Skús vyčísliť tú nezamestnanosť, ktorá podľa vás nastane. No akože, ja som to podľa mňa dostatočne povedala, hej, že 60% HDP máme akože 70% zamestnanosť práve v tom súkromnom sektore. Keď ti tam akože začne šetriť 54% ľudí práve akože v tomto sektore, tak podľa mňa akože tá kvantifikácia je tam pomerne jasná. Tak povedz nejaké číslo. Ale ja nie som ekonóm, aby som ti povedala číslo, ja som ti dala akože tie najbližšie štatistiky, ktoré ti môžem povedať. OK, dobre. Trošku podobná otázka. Koľko ľudí podľa vás spadne do tej chudoby? Opäť. No akože pomerne... Nejaký údaj, lebo bavíme sa tu o veľmi vágnych veciach. My potrebujeme konkrétne vedieť, ako to bude, aby sme s tým vedeli potom všetci pracovať. No akože povedala som ti, že už teraz akože 888 000 Slovákov je v pásme chudoby, to je jedna vec. Druhá vec je, že 1/3 Slovákov si nemôže dovoliť akože nejaký 600-eurový nadbytok v rozpočte, hej, že my sme naozaj pomerne chudobná krajina a kým zoberiete tých 50 eur mesačne, čo je dokopy tých 600 eur, tak jednoducho oni to nezvládnu. OK, takže myslíte si, že napríklad, keď nám tam ostane polovica miliardy nejakým spôsobom po tom, čo my katneme všetky tieto veci, ktoré sme hovorili, že ideme katnúť, nevieme to pokryť tým? Ale tak akože, vieš, že ty im najprv zoberieš a potom vlastne akože im to ideš vrátiť, ako ja ti hovorím, že nie, ako nedokážeš to spraviť, pretože... Ale ja zase dovolím si poznamenať, my to ideme robiť adresne namiesto celoplošne. Tí, ktorí to potrebujú, tí to budú mať. A ešte tam máme prebytok. No a ja som ti v mojej reči povedala, že jednoducho tá hranica hmotnej núdze je strašne nízko nastavená, takže vy tým rodinám, ktorí sú tesne nad ňou, alebo jednoducho kľudne aj zarábajú že dvojnásobok tej hmotnej núdze, tak stále budete tie peňažky brať a stále im budete strašne moc ubližovať, lebo jednoducho oni na to nemajú, hej, že im aj tých 20 eur je akože strašne veľa. Ďakujem. Teraz niečo, čo sme teda na vašej strane zatiaľ nepočuli. Ako vieme vyriešiť odliv mozgov, respektíve, či je to teda problém? No samozrejme, že je to problém, ale keď zaškrtíme ekonomiku a budeme akože presne škrtiť tú možnosť sa ekonomicky rozvíjať tým mladým ľuďom, tak to je ešte ten moment, kedy oni presne akože odídu. OK. A teraz sa ťa spýtam, čo je lepšie? Keď si budeme konsolidovať my sami podľa vlastných pravidiel, v systéme, ktorému my rozumieme a ľuďom, o ktorých sa my vieme postarať. Je to lepšie, ako keď to bude robiť EÚ? Adino, toto je strašné natiahnutie, lebo my sme povedali, že my konsolidovať budeme. Budeme konsolidovať pomaly, postupne a jednoducho práve kvôli tomu nám tu nepríde akože niekto, kto nám bude rozkazovať, že ako máme investovať tie peniažky. Akože je veľa krajín, ktoré má akože podobný deficit, sú na tom podobne a oni sa akože nechystajú takto rapidne konsolidovať presne kvôli tomu, aby neprišli o ten ekonomický rast. No a myslíte si teda, že máme čas? Áno, myslíme si, že máme čas. Dokedy? Cca. Akože kľudne niekoľko desiatok rokov. Dobre, ďakujem. Ďakujeme obom rečníkom za krížový výsluch a súhlasnému týmu ďalej plynie prípravný čas. Druhú súhlasnú reč predniesie Jakub Horeháj. Dámy a páni a drahý panel, prosím vás, všimnite si akože populistickú retoriku nesúhlasu, ktorí hovoria, že v momente, keď prinesieme inteligentné politiky, tak krachne celá ekonomika a všetci budú hľadovať. Toto nie je pravda, toto je zbytočne alarmistická situácia. Kedy môžeme začať byť alarmistickí, keď v momente sa zadlžujeme sa viacej. Už teraz nemáme z čoho vyplácať akože dôchodky, mladí ľudia odchádzajú, nikto na nás nemá zarábať, dámy a páni. Už teraz štát okráda nás, už teraz štát sa prikrýva tým, čo nemá, my hovoríme, prikrývame sa my tými perinami, ktoré máme. Čo spravím v mojej reči? Najskôr sa pozriem na to, ako nesúhlas nehorázne klame o tom, že či to dokážeme získať z daní a tak ďalej, na to, ako jeho model je čistý apel na autoritu a nefunguje a potom zrefutujem to. Ľudia trpia, pretože podniky netočia peniaze. To je basically ich celý case. Dámy a páni, takže najskôr
Daníme? Nie, áno, nedaníme, dámy a pani, nedaníme viac. Povedali sme vám, že v našom modeli dokážeme 7,6 miliardy získať iba s tým, že katneme neefektívne sociálne istoty, ktoré sú zbytočne akože plošne rozdávané. Stále nám to vychádza, aj keď zostanú adresné. Napríklad dokážeme akože ušetriť až 700 miliard iba na tom, že katneme rodinné prídavky, ktoré sú plošné a zmeníme ich na adresné. Rovnako tak dokážeme ušetriť až 2,5 miliardy, keď katneme energetické prídavky, ktoré sú plošné. Rodina, ktorá je akože vysoká nejaká trieda alebo stredná trieda, tieto energetické prídavky jednoducho potrebuje ich nízka trieda, tým ich to nechávame. Títo ľudia naozaj až tak netrpia. Klamú o tom, čo robíme, klamú o tom, ako to robíme a klamú o tom, kedy to potrebujeme robiť. Ich model, dámy a pani. Európska únia hovorí, že to takto máme robiť, tak to poďme tak robiť. Dámy a pani, Európska únia Grécku povedala, ako konsolidovať a ako to dopadlo. V momente, keď Európska únia povedala Grécku, ako konsolidovať, dopadlo to tak, že zrazu mali akože 200 000 bezdomovcov, hej, na ulici. V momente, keď im povedal, ako majú konsolidovať, čo sa stalo, že zdravotníctvo im nefungovalo. Fakt, že si nemyslím, že apel na autoritu Európskej únie je to, ako to chcú tlačiť. Nie len to, dámy a pani, Európska únia nepočíta s tým brain drainom, a teda odlevom mozgov, ktorú my máme. Je to niečo, čo my exkluzívne dokážeme pocítiť, plus nepočítajú s vývinom našej politickej situácie. Znova, mladí ľudia, my na Slovensku vieme, ako to je, my vieme, že sa nám to nepáči, dámy a pani. Ich jeden jediný argument je, že podniky točia peniaze, keď im tie peniaze zoberieme, tak, dámy a pani, je vyššia nezamestnanosť a akože HDP klesá. Hej? Poďme sa pozrieť teda, že či je to naozaj tak. Hej? Že za prvé, trpia ľudia, keď im zoberieme istoty, a za druhé, naozaj to má taký dopad, naozaj akože utracajú menej. Takže trpia ľudia, keď im zoberieme istoty. Takže najskôr stredná a vysoká trieda. My hovoríme, že nie. Tieto istoty pre strednú a vysokú triedu nie sú potrebné. Ja a moja rodina nepotrebujeme asi energetické prídavky. Rovnako tak niekto, kto je 10-krát bohatší ako ja, asi mu je jedno, že mu príde prídavok 150 eur na mesiac. Hej? A teraz, že tá nižšia trieda, dámy a pani, tí, ktorí sú na nich závislí, teraz ich dostávajú. Nenechajte sa oklamať tým, že teraz tí ľudia, čo zarábajú 400 eur, nebudú mať ani neviem 200 eur naviac od štátu. Jednoducho tam tak není. My dokážeme akože zachrániť tie financie aj tak, že budeme zachraňovať aj týchto ľudí. A potom ich najsilnejší bod sú tzv. Tie edge cases, okrajové prípady, kedy ľudia sú teraz na hranici chudoby, ale ešte nedostávajú tie prídavky. A teraz nedostávajú tie prídavky chudoby, dostávajú tie prídavky ostatné sociálne istoty. Oni povedali, v momente, keď ich my vyťahneme, oni padnú do chudoby a vlastne už im nemôžeme dávať podporu. Ja sa pýtam, prečo máme tu 600 miliónov eur, ktoré máme naviac z toho katovania, ktoré sú práve pre takéto prípady, ktorých táto naša politika možno priznávame akože nejakým zhorší život. Z týchto 600 miliónov je ten vankúš, ktorý my potrebujeme na to, aby sme im to dali. Aj tieto edge cases sa na našej strane majú aj v krátkodobom, aj v dlhodobom pominívaní sa majú lepšie, dámy a páni. Všetko, čo vám dokážeme priznať, lebo to je implicitné z tej tézy, je to, že v momente, keď štát prestane dávať 7 miliard akože peňazí do ekonomiky, tak tá ekonomika nebude mať tých 7 miliard. Idem vám vysvetliť, ale prečo to nemá až tak drastické následky, ako sa oni tvária. Dámy a páni, najskôr nám musia akože analyzovať, prečo je toto dôležité, že súkromný sektor a malé reštaurácie je naozaj to, čo potrebujeme pri tom, aby naša slovenská ekonomika išla dopredu. Ja si myslím, že čo ide dopredu, čo ťaha slovenskú ekonomiku dopredu, sú práve automobilky, ktoré my dokážeme efektívne daniť a podobné veci. Tieto malé reštaurácie, ktorých na ich strane akože prestanú fungovať, naozaj slovenskú ekonomiku neťahajú dopredu, aj keby idem vám vysvetliť, prečo neprestanú fungovať. Dámy a páni, že koľko ľudí naozaj bude pravdepodobne nezamestnaných? Podľa štatistík ministerstva financií je to do 3-ročnej konsolidácie maximálne 20 000, dámy a páni. Že prečo ale toto není až taký problém, je, že ľudia ale stále budú mínať, takže toto číslo je pravdepodobne menšie. Prečo stále budú mínať? Dámy a páni, kvôli tomu, že tým pádom, že implementujeme tieto politiky postupne a nie naraz, pravdepodobne vláda bude avizovať, dámy a páni, šetrite, nechajte si toto vo svojom vačku 100 eur mesačne, ja neviem. Jednoducho, možno príde čas, kedy tie sociálne istoty nebudete mať, kedy budete musieť si túto rezervu vybrať. Za druhé, inflácia ide dole, mzdy idú hore. Slováci majú viac peňazí a kupujú si za menej. Dokážu toto robiť aj v tomto období krízy. Dámy a páni, aj keby tieto refuty vám neboli dostatočné, hovoríme vám, že tá komparatíva, ktorú prinášame Grécka, kde sa ľudia doslova zabíjali kvôli tomu, že tie sociálne istoty nemali, keď im ich Európska únia zobrala, čo sa deje na ich strane, vyhrávame. Ďakujem. Jakubovi ďakujeme za reč a nesúhlasnému týmu plynie prípravný čas. Krížový výsluch povedie za nesúhlasný tým Barbora Svitková. Ďakujem ti, Kubo, za tvoju reč. Ja sa ťa chcem opýtať, že či náhodou tie energetické pomoci neboli jednorázové. No, nie. Nie, takže podľa teba akože, že my keď teraz akože... Keď ich katneme a budeme ich stále dávať adresne chudobným ľuďom, dokážeme ušetriť 2,5 miliardy. Doteraz sme to robili, tie 2,5 miliardy sme nemali odkiaľ.
Takže podľa teba to nie je nejaký extra výdaj, ktorý akože naopak prehlbuje ten deficit a ak tam nebude, tak akože... Je to extra výdaj, ktorý nepotrebujeme, keď je plošný, potrebujeme ho, keď je adresný. Dobre, na to sa pozrie Braňo. Prosím ťa, Kubo, chcem sa ťa opýtať, že keď má priemerný človek na Slovensku 19 eur mesačne na zdravotníctvo, na to, aby si zaplatil lieky a podobne, nemáš pocit, že akože keď im zoberiete tie peniažky z tých sociálnych dávok a podobne, že budú šetriť práve akože napríklad 19 eur, tam? ktoré má zo svojej mzdy, existujú poisťovne, ktoré preplácajú lieky. Aj tak väčšina Slovákov nepotrebuje lieky, ktoré by boli drahé, väčšina liekov dokáže byť aj zadarmo. Dobre, tak sa poďme porozprávať o jedlo. Teraz máme na Slovensku akože priemerne 4,81 € na jedlo, hej? Že tam nebudú ľudia šetriť, kde tam budú šetriť, keď už teraz majú extrémne málo na jedlo? No, myslím si, že práve, že na jedle by mohli šetriť, hej? Že v momente, keď, neviem, low class, akože nízka trieda rodina, je zvyknutá, že si kupuje, neviem, cestoviny naplnené mesom za 3,20, tak bohužiaľ si budú musieť kupovať tagliatele za €50 a uvariť si ich doma. Kubo, akože to je akože reálna vec, kde dokážeš ušetriť peniaze, keď si nepridávaš tie luxusy, ktoré budú si musieť kupovať nugetu namiesto Nutelly. Kubo, akože keď zarábaš 441 eur, tak si kupuješ Nutellu a kupuješ si kvalitné cestoviny. Ale to sú tie edge cases, ktoré sme vám povedali. V momente, keď sa prepadneš do chudoby, tak stále dostávaš tie chudobné, proste dávky, keď si akože v hmotnej núdzi. Tie na našej strane máme stále. Dobre, Kubo, tak poďme sa povedať o tej hmotnej núdzi. To je to, čo ste priniesli v tej prvej reči. Ja ti hovorím, že tá hmotná núdza je nastavená strašne nízko. Stále ubližujete ľuďom, ktorí ledva prežívajú z mesiaca na mesiac. Čo robíte s týmito ľuďmi? No práve, že v momente, keď je tá akože ak niekto prepadne do tej hmotnej núdze dole, znova dávame im prídavky. Ale keď tam neprepadnú, keď sú jednoducho tesne nad alebo nezarábajú tých 161 tak budú prežívať rovnako tak, ako prežívali doteraz, hej? Ale že pozor, tá komparatíva tam je, že v momente, keď my toto nespravíme a neublížime im, oni nebudú prežívať na vašej strane jednoducho. Ten grécky scenár, ktorý sa nastane, že tí ľudia, ktorí sú aj na hranici chudoby u vás, zrazu im 10 až 20% katneme tie platy. Čo sa stane je, že títo ľudia pravdepodobne sa stanú bezdomovcami kvôli tomu, že si nebudú môcť platiť nájom a naozaj ani tie tagliatele, ani tú nugetu si nebudú môcť kúpiť. Super, Kuba, a podľa teba akože demografická kríza v celej Európe neexistuje. Demografická kríza je druhá najhoršia na Slovensku, zároveň máme najvyšší odliv mozgov. Toto Európa nedokáže prediktovať, to dokážu prediktovať naši experti a naša sociálna situácia. V momente, keď toto dokážeme vidieť, vidíme, menej ľudí zarába na dôchodky, odchádzajú rapidne, každý tretí človek, každý mozog mladý odchádza, zatiaľ čo stále viac starneme. V momente, keď máme krízu, nedokážeme si požičať efektívne, potrebujeme tie peniaze na to, aby sa z nás nestalo Grécko. Dobre, super, ďakujem ti, Kubo. A že prečo sú automobilky podľa teba dôležitejšie, keď akože predávajú niekde v zahraničí? Pretože ich daníme, napríklad z Ký máme 61 miliónov ročne na tom, keď ich daníme. Ďakujem ti. Ďakujeme obom rečníkom za krížový výsluch a nesúhlasnému týmu ďalej plnie prípravný čas. S druhou nesúhlasnou rečou vystúpi Branislav Juhás. Pekný deň, dámy a páni. Ešte predtým, než začne moju reč, tak chcem podotknúť to, že balíček na pomoc kvôli energiám, o ktorý druhá strana spomína, tých 2,5 miliardy, alebo koľko to bol jednorazový. My ho nemáme v tých 7,5 miliardách, s ktorým pročíta druhá strana, a tým pádom namiesto tej polmiliardovej rezervy majú 2 miliardy deficit, ktorý by mali hľadať. Hej? Ale teda v mojej reči sa pozriem najprv na to, ako funguje tá ekonomika a prečo ju naozaj zhoršujeme. Potom sa pozriem na neexkluzivitu demografickej krízy, odlivu mozgov a nakoniec sa pozriem na to najdôležitejšie, a to je dopad na tých chudobných, o ktorých sa ten štát musí starať, pretože to je práve zmysel toho štátu, aby vlastne sa dokázal postarať o všetkých tých občanov, aby sa mali čo najlepšie. Hej, dámy a páni, tak ako už Barča spomínala, tak my naozaj akože sa snažíme zaviesť niečo, čo jednak proste vidíme, že implementujú ostatné krajiny, zároveň to odporúča Európska únia. A teda nie je to nejaký odkaz na autoritu, ale je to výsledok dvojtýždňového researchu a nie je to niečo, čo si Kubo Horehaj vymyslel vo vlaku, keď sem cestoval. A prečo to chceme spraviť? No práve preto, že proste, že my vieme, že akože jednak to, že ten trend tam je, že tí veritelia požičiavajú stále aj tým krajinám, ktoré proste nejdú rapidne katovať na ten vyrovnaný rozpočet, ale zároveň proste vieme, že my z histórie vieme proste, že máme krajiny, akože, ktorým to pokazilo ekonómiu. Hej, že máme tu Nemecko v 30. rokoch, čo je príklad z histórie, ktorí proste znížili dávky, zvýšili dane, znížili dôchodky, zvýšili kritéria na to, kedy dostať tie sociálne dávky. Výsledok 5% prepad ekonomiky namiesto 2% očakávaného rastu. Podobné niečo sa stalo v Británii v 2010, kedy spravili podobné politiky a malo to zase 2% prepad oproti tomu, čo sa očakávalo. A to isté sa stalo aj napríklad proste vo východnom bloku a tým pádom akože v tej riadenej ekonomike, čo je zase trochu iný pohľad, kedy proste
sa z osvieteného diktátora Čaučesku stal jediný, ktorý bol zastrelený. Prečo? Lebo proste začal zase šetriť, začal predávať štátny dlh a ľudia prišli o prácu, znížili sa importy, ľudia hladovali a mali nižšie platy. Hej? A že prečo to nefunguje, dámy a páni, je to, že druhá strana z tej našej ekonomiky beria 7,5 miliard ročne. A čo to znamená? Tak je práve to, že v tej dnešnej dobe je niekto platený z tých 7,5 miliard, niekto platí tie energie, niekto platí nájmy, niekto proste platí akože tie výdavky na ten materiál a my im to zoberieme. Hej, že akože on to v tom nebude mať. A to sú presne tých 60% tých malých zamestnávateľov a my vám nehovoríme, že ich všetkých doženieme. My vám nehovoríme, že to je ten hlavný motor, ako sa snaží druhá strana stromenovať. My vám hovoríme, že proste nám stačí, že 10% z týchto 60% odíde, stane sa im niečo, budú musieť prepustiť zamestnancov a nám to inherentne proste vedie k tomu prepadu ekonomickému. A prečo je to problematické? A teraz sa pozrieme na tých investorov, ktorých inak pozrite si, že ich dropli v druhej reči práve a vôbec nereagovali na ten náš mechanizmus. A to je práve to, že oni sa pozerajú akože na ten dlh HDP pomeru. Hej, a že čo sa deje na N-ku, tak oni znižujú to HDP, akože presne práve kvôli tomu, že sa toho menej produkuje. A prečo je to problematické, tak je akože jednak to, že aj tí veritelia zahraniční sa na nás budú pozerať, že pre Boha, čo to oni robia, prečo robia to harakiri, prečo akože si ničia svoju ekonomiku, ale zároveň aj potom, keď sa budeme mať lepšie, keď akože už by skončili teoreticky tie 3 roky, tak oni budú musieť proste znovu rozbiehať tú ekonomiku. Aj to nie je zo dňa na deň, ja proste zo dňa na deň nenájdem ten nájom, akože nenájdem tie haly, nenájdem tých zamestnancov a tak ďalej a preto je to problematické. Hej, že proste druhá strana sa akože brzdí z 50 rýchlosti na 40, ale robí to tak, že zastanú na 0 a potom sa rozbiehajú, čím to robia hrozne neefektívne. Hej, a preto je to hrozne problematické. A teraz sa pozriem rýchlo na tú demografickú krízu. Hej, druhá strana sa nám hrozne oháňa demografickou krízou, avšak ľudia proste starnú aj u nás, aj u nich, tým pádom je to neexkluzívne, ale zároveň prečo je to ešte horšie, tak je to, že jednak oni majú zabrzdenú ekonomiku, z ktorej by teoreticky mohli platiť tie dôchodky, hej, ľudia neodvádzajú toľko príjmov, neprodukuje sa toľko a zároveň ešte majú proste aj horších tých veriteľov, ktorí by im teoreticky už keď nič iné vedeli požičať na tie dôchodky, to isté odliv mozgov. Proste ľudia skôr odídu, keď sa nebudú mať kde zamestnať, lebo ľudia nebudú vytvárať nové pracovné miesta, keď proste bude zabrzdená ekonomika a keď nám zase nikto nebude chcieť požičať a budeme musieť v budúcnosti katovať ešte viac. A teraz to najdôležitejšie, dopady na chudobných. Hej, že to je na dvoch léroch. Prvý je presne to, že oni škrtajú hrozne veľa sociálnych dávok, nemajú dokonca ani tú rezervu, aj keby ju mali, tak nám to stále nestačí, lebo proste my sme vám povedali, že tretina ľudí na Slovensku má s týmto ten problém a čo my robíme, tak hovoríme, že akože potrebujeme týchto ľudí podporiť. Prečo? No práve preto, že oni keď ledva budú musieť žiť z tých rúk do úst, ale ledva im to pokrie to jedlo, tak nepôjdu k tomu doktorovi, lebo čo keď im proste nájde nejakú chorobu, ktorá potrebuje operáciu, nepôjdu k tomu zubarovi, čo keď im nájde kas a budú musieť proste ísť na to alebo aj keď im nájde ten kas, tak nepôjdu si to dať opraviť a zároveň proste akože sa im bude ešte horšie žiť, horšie sa najedia, proste ich deti sa budú mať horšie a druhá strana to ani nemá perspektívu potom znovu zvyšovať tie dávky, lebo oni stále budú musieť držať ten rozpočet, aby im to fungovalo a ten problém je zároveň aj ten recesný problém. Hej, to znamená, že proste akože, že keď týchto ľudí prepustia najskôr, lebo majú väčšinou nižšie vzdelanie a tým pádom ich nemusia držať tie firmy, alebo proste keď bude horšia tá ekonomika, keď ich nebudeme vedieť tak podporiť, keď proste si toho budú môcť kúpiť menej de facto, lebo keď proste akože im klesnú aj tie nepotrebné dávky, tak sa budú mať horšie. A preto prosím, voľte nesúhlasnú stranu. Ďakujem. Ďakujeme Braňovi za reč a súhlasnému týmu ďalej plynie prípravný čas. Krížový výsluh povedie za súhlasný tím Taj Wiesner. Díky Braňo za reč. OK. Kde je kríza horšia? Kde si vieš akože lacno a rýchlo požičať, alebo kde nevieš? Kde si vieš lacno a rýchlo požičať, čiže u nás. Vysvetli. No však to celú reč som ti to vysvetľoval, že proste akože tí veritelia budú s nami viacej spokojní, lebo tak ako si ty sám povedal v svojej reči, oni chcú vidieť, že my vieme niečo robiť s tým budžetom a že si proste nepodkopávame tú ekonomiku, tým potom nepožičajú radšej tým iným normálnym krajinám. Ježiš, dobre, ako potom vysvetlíš to, že ratingové spoločnosti nám už teraz dávajú akože zlé hodnotenia, že v rebríčku najlepších hodnotení sme skončili 53. zo 64. 52 lepších krajín pre investorov. No pretože sme poriadne nekonsolidovali doteraz. Ďakujem, OK. Že, dobre, myslíš si, že to požičiavanie dokáže ovplyvniť napríklad aj to, že máme najneudržateľnejšie verejné financie v celej Európskej únii?
Asi. Dobre, a súhlasíš teda s tým, že presne toto je ten rozdiel, jeden z tých rozdielov, ktoré máme medzi tými všetkými krajinami, ktoré ste používali ako iné príklady? Je to jeden z rozdielov. Dobre, aké sú iné? No však práve to, že akože na tej vašej strane tak jednak proste robíme úplne bezprecedentné veci, akože veci, ktoré nefungovali doteraz, robíme veci, ktoré od nás nikto nechce, na ktoré sa proste všetci pozerajú úplne skepticky, lebo je to niečo hrozne nové a zároveň akože si tým kazíš ekonomiku a tým pádom tvoju vlastnú schopnosť splácať ten dlh, keď si menej produktívny. Dobre, OK. Priznávaš tým, že malé podniky neťahajú až toľko DPH ako teda HDP? Nie, no. Nepriznávam. Dobre, ale súhlasíš s tým, že na automobilkách a na daniach, akože z nich, na zamestnaní akože získavame strašne veľa, ako Slovensko? To je hrozne abstraktné, strašne veľa, prepáč taj. Dobre, 70 miliónov iba z Kia Motors na daniach. No to je stále 40% oproti tým 60 a my ti nehovoríme, že zbankrotuje celá ekonomika, že náš príjem bude nula. My ti hovoríme, že to rapidne zhorší na tých malých podnikateľoch. Dobre, a keď ti ja tvrdím, že takto o 10 rokov bude ten akože, že nula, ten rozpočet, hej, že budeme mať ten bankrot, čo ty na to hovoríš? Keď ty to takto tvrdíš, tak ja ti takto tvrdím, že nie. Dobre, OK. Dík. Dobre, ale že ako, dobre, v svete, kde toto spravíme, ako toto ovplyvňuje napríklad, že tie automobilky, tie veľké podniky na Slovensku? No akože určite menej ako tých malých podnikateľov, ale že nikdy nikto nerozporoval, že proste sa niečo akože sa nič poriadne nestane s tými malými automobilkami a tým pádom ty teraz len strácaš čas, keď akože toto riešiš. OK, dobre. Ako bežného človeka, bežnú rodinu ovplyvní to, že teraz nedostane 60 eur mesačne? No práve to, že akože jednak si vedeli dovoliť lepšie potraviny, zároveň si vedeli dať opraviť ten zub, pretože len sa to pohybuje. Lepšie potraviny, takže teraz si ale stále vedia dovoliť tie potraviny však? Nejaké, hej, akože jednak budú horšie a zároveň ich bude menej. Dobre, ďakujem. Ďakujeme obom rečníkom za krížový výsluch a súhlasnému tímu teraz ďalej plynie prípravný čas. Súhlasnému tímu uplynul prípravný čas a preto poprosíme Andreja, aby predniesol tretiu súhlasnú reč. Môže sa napísať. Ďakujeme. Tri, dva, jedna. Dámy a páni, v našej debate si konečne ukážeme, ako to skutočne je a ako to skutočne bude. Pozrieme sa na dopady, krátkodobé dopady a dlhodobé dopady. Vysvetlíme si, prečo tie dôležitejšie dopady pre nás sú práve tie dlhodobé. A prečo tie krátkodobé vôbec nebudú také zlé, ako túto nesúhlas vykreslil. OK, poďme na to. Čo sa teda u nás deje? Meníme tieto výdavky, ktoré máme, z plošných na adresné. Znamená to, že ich vieme konečne alokovať skutočne tam, kde treba. Pretože doslova, keď dávame peniaze niekam, kde to nie je potrebné, tak ich vyhadzujeme. Nie je dôvod, prečo by sme toto nezaviedli aj teraz hneď. Hej? Tieto výdavky sú skutočne zbytočné a vyhadzujeme iba peniaze tým, že toto robíme. Ale máme práve, že keď toto všetko spravíme, ešte niečo, čo nám ostane. To sú peniažky, ktoré budeme alokovať tým ľuďom, ktorí to skutočne potrebujú. Hej? To je to, prečo to je adresné, vie nám to fungovať, dávame to ľuďom, ktorí to potrebujú, tí, ktorí to nepotrebujú, tí to nedostanú. Veľmi jednoduché. Táto implementácia na našej súhlasnej strane bude postupná. Hej? To znamená, že ľudia budú mať dosť času na to sa pripraviť a vysporiadať sa s tým. Naša ekonomika momentálne je veľmi fajn, a tým pádom teraz je ten skvelý čas na toto robiť. Ľudia budú teda pripravení a tí ľudia, ktorých budeme stále musieť dotovať, na to budeme mať peniažky tým, že sme toto všetko spravili. Mimochodom, tá energetická pomoc je predsa len plošný takýto výdavok nášho štátu, ktorý nebol jednorázový. Pán Ódor napríklad toto navrhoval katnúť. Je to teda 2,5 miliardy, musíme to jednoducho vyčleniť. Dobre. Čo je problém na nesúhlasnej strane? A v našom svete náš dlh extrémnym spôsobom rastie. Ratingové spoločnosti nám dávajú stále horšie hodnotenie a to sa odvíja práve od tej udržateľnosti. Aby som reagoval na to,
že krajiny, ktoré majú aj vyšší dlh, možno percentuálne ako my, že im stále požičiavajú. Dámy a páni, Slovensko je krajina, ktorá je závislá na veciach ako automobilový priemysel. Nemáme diverzifikovanú ekonomiku a tým pádom tieto ratingové spoločnosti a napríklad Európska únia nám neverí, že budeme schopní splatiť tento dlh, ako veria napríklad Španielom, Francúzom alebo tomu Belgicku. Sú to krajiny, ktoré jednoducho majú vyjednávaciu moc v tých veciach, majú ekonomiky, ktoré sú obrovské, diverzifikované a efektívne. Slovensko takáto krajina nie je, Slovensku neveria a toto sa stále nabalujú tým, ako stále míňame a tým pádom, keď toto katneme, prestaneme míňať, začneme konsolidovať skutočne, vtedy tie ratingy začnú ísť hore a situácia sa zlepší, začnú nám veriť. Prečo je toto dôležité, dámy a páni? Dlhodobý dopad. Prečo táto dôvera, ktorú sme si dokázali, že získame, prečo nás zachráni? Čo sa tu deje? Máme tu dve veci. Máme grécky scenár a demografickú krízu. Zásah EÚ v Grécku bol katastrofálny. Jednoducho, pokiaľ nejaká inštitúcia, ktorá nie je spätá s tou krajinou, ktorú nerobia ľudia z tej krajiny, ktorí nemajú informácie o tom, čo treba katovať, kde to je v pohode a kde nie, pokiaľ sa takíto ľudia do nás obujú, dámy a páni, v Grécku sme mali 20 000 ľudí za jeden deň skončilo na ulici. Toto sa, dámy a páni, stane aj u nás. Jednoducho, oni nevedeli, ako tomu Grécku pomôcť, nakázali im hrubé fakty, znížte dôchodky 30%, dávky toto. Jednoducho, dámy a páni, nesmieme dopustiť, aby sa toho zhostil niekto iný, ako sme my. My vieme, ako to funguje, oni nie. Pôjdeme gréckou cestou, Grécko bolo zničené, to sa stane aj nám, keď to budú robiť cudzí ľudia. Nechajme to, dámy a páni, robiť našich ľudí, ktorí, no to sme my, tí naši ľudia, ktorí si tu vypočítali, že to bude fungovať. Dámy a páni, nechoďme gréckou cestou. Na ich strane taktiež demografická kríza. Toto jednoducho ich strana nerieši a je to skutočne veľmi urgentné. Každý tretí človek ide do zahraničia. Bolo to aj predtým, teraz po voľbách už to bude iba horšie a jednoducho Slovensko pre tých mladých ľudí už nie je atraktívne a idú proste preč a už sa nikdy, dámy a páni, nevrátia. Toto sa odrazí na veciach, ako sú dôchodky. Nebude mať na tých ľudí kto robiť. Práve že tu prichádza do úvahy ten rating a to, že oni nám budú ochotní požičiavať. Vidia, že sme zodpovední s našim dlhom, vidia, že vieme narábať s našimi financiami, aj keď sme malá ekonomika, tak vidia, OK, oni nám to asi budú vedieť vrátiť, lebo sú zodpovední. V takýchto krízach a ešte v ďalších, aké môžu prísť, napríklad pandémie, vojny, vieme, že tie krízy prichádzajú nejakých 8-12 rokov, každých je to nepredvídateľné, budeme si vedieť v tomto prípade požičať a týmito pôžičkami budeme vedieť všetko vykryť. Aj keby sme nevykryli všetko. Pokiaľ vykryjeme len polovicu z toho, čo bude treba na tieto dôchodky a na túto demografickú krízu, tak, dámy a páni, oni na ich strane nemajú nič. Naša krajina je skutočne na deštruktívnej trajektórii, ktorú vie vyriešiť iba konsolidácia nášho dlhu. Takže, dámy a páni, krátkodobý dopad, ľudia sa nebudú mať až tak zle, možno si nebudú môcť dovoliť ale vieme, že vieme pokryť tým, ktorí to potrebujú, to, čo potrebujú. Dlhodobý dopad, ten dôležitejší, Slovensko prežije, na Slovensku sa bude mať dobre, všetko si vieme požičať za lacno a dámy a páni, bude tu utópia konečne. Ďakujeme. Andrejovi ďakujeme za reč, nesúhlasnému týmu plynie ešte zvyšok prípravného času. Nesúhlasnému týmu uplynul prípravný čas a preto poprosíme Tereziu Brišovú, aby povedala tretiu nesúhlasnú reč. Takže, dámy a páni, zo začiatku. Esko nám tu spravil akože nejakého slameného panáka s tým, že nám rozprávalo, že my chceme, nám Európska únia diktovala, ako chceme konsolidovať. V živote sme to netvrdili, rozprávali sme, že Európska únia od nás nechce, aby sme veľmi konsolidovali, prečo by sme to mali robiť. My stále máme vlastnú vládu, my stále máme vlastných slovenských ekonómov, ktorí sú ale pravdepodobne inteligentnejší, pretože vedia, ako sa konsoliduje, hej? Dámy a páni, v mojej reči si ukážeme odpoveď na dve otázky. Za prvé je, že prečo je zle škrtať 1,6 miliardy na sociálnych dávkach a za druhé si ukážeme, prečo je zle škrtať do roku 2027. Ako je to s tými sociálnymi dávkami? Esko nám tu prišlo s tým, akože my sme prišli s tým, že je zlé škrtať na sociálnych dávkach, pretože na to doplatia naši občania, hej, akože že doplatia na to každodenní občania. Jediný refút zo strany SK bol, že ale však my budeme brať peniaze len bohatým, len tým pracujúcim a nechceme rušiť tú záchrannú sieť, hej, akože že za prvé, toto tvrdia, toto bol jediný refút z ich strany, že oni akože idú katovať len tam, kde
vlastne sú len tí bohatí a za druhé, akože potom nám priniesli plán, že vlastne chcú brať aj dôchodcom ten 13. dôchodok, hej, keď ten ich dôchodok je 600 eur, hej, že chcú, aby tí dôchodcovia museli dlhšie pracovať na starobu, hej, chcú brať akože nejaké prídavky na rodiny, chcú brať rodičovské dôchodky, hej, akože že chcú zbrať dávky aktívne ľuďom, hej. Zároveň akože, že ich budú dávať iba ľuďom, ktorí sú pod hranicou tej chudoby. My celý čas rozprávame, že OK, tak dajú to ľuďom, čo sú na hranici chudoby, ale my tu stále máme akože, že kvanta ľudí, ktorí sú nad hranicou chudoby, ale stále si nedokážu našetriť. To je tých 30% Slovákov, ktorí si nedokážu našetriť na to, aby si kúpili novú práčku, keby sa im pokazí. Keby akože, že nedokážu si našetriť na strojček na zuby, keby sa im pokazia zuby, pretože akože tretina Slovákov tretina domácnosti na to jednoducho nemá peniaze, hej. Opäť jediný refút zo strany SK bola, že ale však my to berieme iba bohatým, hej. Dámy a pani, ja neviem, či sú elitári alebo tak, alebo si myslia, že priemerná domácnosť nepocíti, keď príde o 100 eur, ale akože my hovoríme, že áno, oni to pocítia a aj keby nie, keby to minú akože na kino a na reštauráciu pre svoju rodinu, my hovoríme, že stále to ublíži tej ekonomike, hej. Even if by to minuli na magnetky, na reštaurácie, na čokoľvek, stále akože, že my prídeme o tie peňažky, ktoré by sa dostali hlavne k malým alebo stredným podnikom. Hej, poďme na tú druhú otázku, prečo je zle škrt do roku 2027. Za prvé stagnácia, za druhé zaujímavosť pre investorov, za tretie demografická kríza, všetky tri opäť vyhrávame. Takže SK1 nám to prišlo s tým, že my tu máme nejaké prosperujúce malé podniky, točia sa tu peňažky, HDP, zamestnanosť a podobné veci a akože, že za chvíľku príde kríza a oni chcú aj tak akože zobrať peniaze z našej ekonomiky, keď sa práve točí, keď akože tie malé podniky konečne sa po kríze spamätávali a konečne dokážu akože naberať HDP, tak akože oni zoberú tieto peňažky, ktoré by domácnosti minuli presne v týchto malých podnikoch na tieto zbytočnosti, ako je tá reštaurácia, ako je to kino, ako je tá kadernička a akože zoberú to tým podnikom. Hej. Samozrejme malé podniky tým, že sú malé, majú tak do 50 zamestnancov alebo stredné, tak oni sú veľmi náchylné na zmeny v trhu, hej? A presne akože, že toto sú oni, čo to pocíti. My hovoríme, že prečo sú dôležité malé podniky, je to, že oni nám tvoria tých 60% HDP Slovenska. Oni nám tvoria tie 70% nezamestnanosti, hej? Že akože, že oni sú tí, ktorí keď predajú svoj produkt, tak to ide teda späť na Slovensko, nejde to zahraničným firmám, hej? Na druhej strane SK nám to prišlo s tým, že my tu máme nejaké akože automobilky nás spasia. Neukázali nám prečo, povedali nám, že akože z automobilky máme 70 miliard, dámy a páni, my máme väčšinu HDP, my máme väčšinu nezamestnanosti v podnikoch, ktoré sú veľmi náchylné na zmeny v trhu, hej? Aby SK stalo to, že my pôjdeme do nejakej recesie, ak by sme akože nekonsolidovali, tak oni musia dokázať, že napriek postupnej konsolidácii, ktorú my chceme robiť, skončíme ako Grécko, čo sa im nepodarilo. Oni nám akože že stále iba rozprávajú o tom, že ak nebudeme šetriť, budeme ako Grécko, ľudia sa budú zabíjať. Nie, my rozprávame, šetríme, ale šetríme s rozumom, hej, že celý čas to tu rozprávame. Kľudne ani nevyrovnávame ten deficit, môžeme ho mať akože že nižší. Tým sa dostávame k tomu bodu o tých investoroch, čo rozprávame, hej, že aj prosperujúce krajiny sú zadlžené. A prečo? Pretože im sa oplatí sa zadlžiť, pretože tým pádom akože, že majú viac peňazí, s ktorými môžu operovať, majú viac peňazí, ktoré sa môžu točiť v tej ekonomike. Hej? A tým pádom akože, že presne potom vidíme, že ako náhle oni majú vysoké to HDP, tak oni môžu byť aj zadlžené, ale stále majú dobrý rating. To je presne to Belgicko, ktoré sme akože, že priniesli. Belgicko má väčší deficit ako Španielsko, ale stále má menší rating, stále má akože menšie úroky, ktoré musí splácať investorom, pretože oni vedia, že ako náhle sa tie peňažky točia, investori ich dostanú a tým pádom akože, že sú ochotní tomu Belgicku prispieť aj za menšie úroky, hej? Takže opäť vyhrávame ešte aj investorov, pretože akože, že my nemáme stagnujúcu, vykývajúcu sa ekonomiku, my ju máme stálu. A nakoniec demografická kríza, hej? Že akože, že SK chce teda zabrzdiť ekonomiky, zatiaľ čo my využijeme presne ten potenciál na nakopnutie ekonomiky, bude akože že lepšia, prosperujúcejšia, malé podniky a tie domácnosti konečne akože budú míňať, plus sme viac akože spoľahliví pre investorov, ako sme ukázali, a dôchodcovia sú na oboch stranách, hej? Jediný rozdiel, čo máme v týchto dôchodcoch je to, do tých, ktorých akože bude stúpať, že my im zároveň vyplácame tie 13. dôchodky, tým akože veľmi veľa dôchodcom, ktorých my im budeme aspoň vyplácať tie sociálne dávky a za druhé však ešte sme na nich viac pripravení, pretože naše HDP bude vyššie, budeme si viac môcť lepšie požičiavať investorov, budú sa nám točiť tie peniažky, neskrachujú na malinké podniky, ktoré tvoria akože 60% HDP a ešte aj tá tretina Slovákov si bude môcť dovoliť aspoň dať čas do reštaurácie. Ďakujem. Ďakujeme Terezii za reč a keďže uplynul prípravný čas, tak prosím Braňa, aby uzavrel debatu s nesúhlasnej strany. Dámy a páni, ja ešte predtým, než začnem s obsahom mojej reči, pripomeniem, že toto je finálová debata Slovenskej debatnej ligy, nie je súťaž vo vlastnej tvorbe poézie, ako sa nám tu snažila nanútiť druhá strana. Hej, dámy a páni, už len ten inherentný rozdiel medzi nami je to, že my sa opierame na veci, ktoré fungovali v histórii, ktoré fungujú teraz a zároveň vám realisticky ukazujeme to, že to zaujíma aj tých veriteľov a jediná reakcia druhej strany na to bola, že dámy a páni, neuverme tomu diktátoru
diktátu z Bruselu, ktorý tu hovoria oni. Nie, hej, že toto nie je diktát z Bruselu, to sú overené veci a Európska únia nám to navrhuje tak ako všetkým ostatným, pretože vidia, že to fungovali. Hej, a že ono to nie je teda ako to Grécko, ale na to sa ešte pozrieme. A že ono to zároveň nie je ani jediná vec, ktorú nám odignorovala druhá strana. Hej, že dámy a páni, ono je hrozne smutné, že proste druhej strane sa tak strašne páčila tá ich rozprávka, že sa nedokázali zmieriť s tým, keď sme im ukázali ekonomickú realitu a tak nám odignorovali jednak ratingy, kde sa stále naháňali tým, že proste, že dámy a páni, teraz ich máme druhé najhoršie a ono to bude stále zle. Nie, my vám hovoríme, že áno, že akože takto je to v statuse quo. Prečo? Lebo sme nekonsolidovali, ale to nie je to, čo zastávame my. Hej, my chceme akože postupne začať konsolidovať, chceme ukazovať tým veriteľom, že teda my sme tá potenciálna krajina, do ktorej sa akože oplatí požičať tie peniaze a zároveň im chceme ukázať, že akože nám môžu veriť a môžu nám dať tú nízku prirážku. Hej, ďalšia vec, ktorú odignorovali úplne, tak je analýza toho ekonomického prepadu, kde zase sa akože len bili do prst tým, že naša ekonomika závisí hlavne na automobilkách, čo im ale nikto nebral, hej, že proste povedali sme to explicitne v druhej reči, povedali sme to v tretej reči, my ale hovoríme, že ten ekonomický prepad proste príde od inakiaľ, čo bolo úplne odignorované z druhej strany. S tým pádom s tým asi súhlasia. Hej, a ďalšia vec, ktorú druhá strana v podstate dropla, my sme ju ťahali a zase nám na to nereagovali, tak boli tí veritelia a to, ako sa oni pozerajú proste aj na tie iné veci, ako nám rastie dlh, hej, že je to aj o tom pomere k HDP, že je to aj o tom, ako proste fungujeme v tom našom priestore a ako veľmi udržateľný je ten model, čo zase druhá strana totálne odignorovala. A posledná vec je tá analýza hmotnej núdze, kde sme my ukázali, že proste akože inherentne poškodia tým ľuďom, len na tom, že proste pokatujú dávky aj tým ľuďom, ktorých fakt potrebujú, aj keby nie, tak stále je to. A dokonca druhá strana nám to priznala, keď proste Kubo v Krose povedal, že však my im dáme tie peniaze na tie lieky, no ale odkiaľ? To sú presne tie dávky, hej, že akože, kde sa zase podkopali. A ďalší problém druhej strany je neexkluzivita. Rozprávali o demografii, ktorá je neexkluzívna, zároveň je horšia u nás, pretože nemáme ani tú výkonnú ekonomiku, z ktorej budeme platiť. Rozprávali o odlive mozgov, zase neexkluzívne, akože ľudia nám odchádzajú už teraz, presne povedali, že to je akože kvôli tomu, že je to neperspektívne, že sa zmenila politická situácia, čo bola jediná analýza. My vám hovoríme, že to bude ešte horšie, lebo proste máme neperspektívnu ekonomiku, nebudú sa poriadne mať kde zamestnať, zhoršia sa im príležitosti. A čo vám ponúkame my, tak je proste presne akože jednak vám ponúkame východisko a zároveň vám ponúkame proste presne tie dobré dopady. Takže dámy a páni, po 30 rokoch od rozpadu Československa, prosím, nespravme ďalšie zlé ekonomické rozhodnutie a neuverme súhlasnej strane túto báchorku, s ktorou prišli. Ďakujem. Braňovi ďakujeme za záverečnú reč a debatu teraz uzavrie Jakub Horehaj so súhlasnou záverečnou rečou. Dámy a páni, na čo je nám dobrý research, fakty a logika, ak idú proti sebe a nedávajú zmysel? To je moja otázka na nesúhlasnú stranu. Kontradikovali si ich v ich najsilnejšom bode, ktorý používajú na to, aby refutovali náš celý case dvakrát presne. Dámy a páni, toto je metadebatná vec, na ktorej nemôžu vyhrať. Takže na čom si kontradikovali a čo je ich najsilnejší bod je, ako sa správajú investori, dámy a páni. Oni nám povedali, že aj keď katneme, tak investori nám jednoducho stále nebudú požičovať, lebo oni sa nepozerajú na dlh, oni sa pozerajú na iné veci. Za prvé, aby tento argument fungoval, musia nám poukázať, na aké iné veci sa pozerajú. My sme vám vykreslili, že investori nám, akože narratív od jednotky, investori nám postupne čím menej veria, hej, že ratingové spoločnosti nám dajú nižšie a nižšie ratingy, nie kvôli tomu, že pomer, ale kvôli tomu, že vidia, že Slovensko má najmenej udržateľné verejné financie. Naša ekonomika je OK, tam ide o to, že v momente, keď tie peniaze z tej ekonomiky vybereme, tak ich rozflákame na somariny neadresné, ktoré sú a proste, ktoré ľudia nepotrebujú. Hej, dámy a páni, oni nám povedali, že investori sa na to nepozerajú, investori sa pozerajú na niečo iné. Ich analýza bola, že my síce, akože na súhlase, my síce znižujeme dlh, ale zároveň znižujeme aj HDP. Zároveň nám povedali, že automobilky, ktoré pravdepodobne týmito politikami nebudú ovplyvnené, sú hlavnými kariérmi tohto HDP. Čo znamená, že my vám hovoríme, že ešte aj keď investori rozmýšľajú tak, ako oni hovoria, tak to nevadí kvôli tomu, že na našej strane stále budú zaujatí v momente, keď katneme. Zároveň druhá cesta, ako si kontradikovali, v momente, keď priznali, že treba konsolidovať, dámy a páni. Oni vidia, že investori nemajú radi neefektívne verejné financie, radšej majú štátny budget, ktorý nie je deficitný. Jednoducho, v momente, keď povedali, že je treba konsolidácie, vidia, že je to niečo, na čom investorom záleží, preto aby sme mali tú dobrú ekonomiku. Ak do 2027 katneme, investori sa o nás budú zaujímať. To je gro tejto celej debaty. Potom, ako sa to vyvíjalo, dámy a páni, je dopady na chudobných. Hej, oni nám povedali, v momente, keď ekonomika mrzne, tak proste tak chudobní sa majú zle. My sme tam vám povedali, nie, prídavky a tak ďalej a tak ďalej. Nie len to, odignorovali dve analýzy, ktoré sme priniesli. Inflácia je teraz dole, mzdy idú hore. Aj tí chudobní ľudia si dokážu efektívne a dobre nakupovať tie veci už aj teraz. Nie len to, v momente, keď je to
pomalá implementácia od 2024 do 2027 nie je nárazová, tak pravdepodobne si aj tie chudobné domácnosti, znova čo sme hovorili, budú dokázať šetriť, dámy a páni. Nie len toto je takto, akože ten stav tých chudobných a dopady na chudobných sú takto mitigované moc, ešte sú aj zrefutované k tou komparatívou, dámy a páni. Tým Gréckom. Ako oni refutovali to Grécko, je presne tými investormi, kde si kontradikovali dvakrát. Oni povedali, že je jedno, že proste, že sa Grécko stane, že Grécko sa jednoducho nestane, lebo aj proste, aj keď katneme, tak tí investori sa na nás nebudú pozerať, proste investori sa na nás vykašľú, aj keď budeme mať proste verejné financie, investori chcú dobrú ekonomiku. Znova kontradikovali si v tomto dvakrát vo vlastnom modeli, vedia, že takto investori nerozmýšľajú, investori sa pozerajú na tie ratingy, ktoré nám idú dole. Komparatívu Grécka nám nezrefutovali, jediná cesta, že to nie je neexkluzívne. Na štatistikách sme vám dokázali, ako je toto urgentné. Máme najväčší brain drain a ak nechceme, aby aj mladí ľudia naďalej odchádzali, takí ľudia ako my napríklad, musíme začať konsolidovať, musíme začať rozmýšľať dlhodobo a musíme myslieť na budúcnosť. Jasný balot pre ESCO. Ďakujem. Ďakujeme obom tímom za zaujímavú a napínavú debatu. V tejto chvíli je na rade prestávka, počas ktorej je povinnosťou rozhodcovského panelu zvážiť argumentačnú prácu oboch tímov a rozhodnúť sa o tom, kto vyhral. Vás zatiaľ srdečne pozývame sa občerstviť a vzájomne si vymeniť dojmy z debaty na chodbe. Prestávka sa skončí približne v 12:15. Tak. Dnes sme sa tu zišli, aby sme boli svedkami zápasu argumentačných a rétorických schopností. A ako v každom zápase, aj v tomto môže zvíťaziť iba jeden, o čom však v akademickej debate nerozhoduje počet škrabancov alebo výška preferencií, ale body udelené rozhodcami a rozhodkyňami. A poprosím predsedkyňu rozhodcovského panelu, aby nám prezradila, ktorý tím sa na nasledujúci rok stane vlastníkom putovného pohára. Dobre, ďakujem. Nepoviem vám to hneď, prepáčte. Ja zažívam vrchol svojej rozhodcovskej kariéry po 10 rokoch. Názory, ktoré ale budem prezentovať, sú názormi panelu, ktorému ďakujem teda, že sme toto finále rozhodovali spolu. Pre tých, ktorí našich teda súťažiacich nepoznáte, kvalitní debatéri, debatérky, vidíte napríklad najlepšieho rečníka alebo človeka, ktorý pred 2 týždňami porazil vysokoškolákov a dospelých ľudí na vysokoškolskom turnaji. Na druhej strane tým, ktorý ma minulý rok porazil vo finále, takže mám voči nim trošku zašť. Ale snáď sa to neodrazilo na rozhodovaní. Debata tu bola veľmi slušná a za to vám chceme poďakovať, že jednak obsahom, naozaj tam bola práca s dôkazmi, research kvalitný na obidvoch stranách, ale aj bola plná rešpektu a počúvania. Tí, ktorí nechodíte pravidelne, napríklad nastal posun, že naši debatéri a debatérky rozprávajú trošku pomalšie, už sa to dá trošku stíhať a je to posun dobrým smerom. A v paneli sme sa rozprávali aj o týchto veciach, kto ako pracoval s dôkazmi, kedy prichádzali nejaké dôležité veci, vysvetlenia mechanizmov, kto mal možno trošku silnejšie na jednej strane, možno trošku strategickejšie umiestnenie na druhej strane. Každopádne dostalo sa to opäť k sporom, ktoré tie debaty väčšinou rozhodujú. Boli tu menšie veci pre nás, veci ako či sa dostaneme na grécky scenár, alebo čo sa stane s mladými a s odchodmi. Ale tieto veci boli závislé od väčších sporov vyššie, kto by vyhral aj tie dôsledky. Takže na čom sme sa v konečnom dôsledku rozhodovali, boli dve roviny. Jedna, aké škrty teda budú, ak budeme chcieť niečo takéto zaviesť, ako ho ovplyvnia, kde sme na jednej strane teda počuli, že máme dostatok neadresných financií, ktoré neovplyvnia chudobných ľudí a ovplyvnia vrstvu, ktorá si to môže dovoliť. A okrem toho sme vo veľmi dobrom čase, kedy klesá inflácia, stúpajú mzdy, môžeme do toho ísť. Na strane druhej sme sa venovali ľuďom chudobných, ktorých to ovplyvní, ale aj tej strednej vrstve, na ktorú to nejaký dopad bude mať. A mali sme vykreslenie sveta, kde to nie je tak jednoduché a ľudia môžu reálne mať problémy s niektorými investíciami, ekonomiku nám to môže spomaliť. Druhá vec, na ktorej sme sa rozhodovali, druhý spor, bol, čo to teda spraví s tými investormi. Či to prinesie slúbenú kredibilitu, lepší obraz o nás ako o krajine a či sme naozaj špecifická ekonomika a nechceme sa zrovnávať s príkladmi, ktoré prinášala druhá strana, alebo či je to teda to harakiri a bezprecedentný stav a mali by sme sa pozerať nie na dlh, ale na mix vecí, napríklad ako na ten pomer dlhu a HDP a sústrediť sa na to, aby sme si tú ekonomiku nezabrzdili.
Vás nebudem zdržovať hlbšími vecami, prosím, tými, keď budú chcieť vedieť viacej a debatéri a debatérky, keď budú chcieť vedieť viacej o tejto debate, prídete za ktorýmkoľvek z nás, ale z hľadiska uveriteľnosti a hĺbky analýz sme sa nakoniec pomerom hlasov 6:1 zhodli, že túto debatu vyhráva tým nesúhlasný Suvár. Aby si prevzali svoje ceny. Dvadsiaty 5. ročník finále Slovenskej debatnej ligy sa týmto chýli ku koncu a s ním aj celá debatná sezóna 2023-2024. Na záver mi už len ostáva sa s vami rozlúčiť. Ďakujem vám všetkým za vašu účasť a budem sa tešiť na stretnutie v ďalšej sezóne 2024-2025.